Je nedeľa 28. septembra a ja sa nachádzam na Detvianskom potoku neďaleko cesty 1. triedy Lučenec Zvolen. Minulý rok som v týchto miestach našiel korítka riečne, čo sú živočichy európskeho významu. Avšak neskôr som zistil, že sa tu ide stávať rýchlostná cesta, respektíve je výjazd. Napojenie mesta Detva na rýchlostnú cestu R2, tuším. S výstavbou sa začalo niekedy v januári výrubom nerastnej drevinovej vegetácie, najmä na rieke Slatina, ale aj na Detvianskom potoku. Predo mnou je úsek alebo takto. Pri mne je úsek potoka, ktorý sa má zasypať a má sa vytvoriť nové koryto, ktoré pôjde odtiaľto. Celkom slušná divčina. Tu sa bude napájať pôvodné koryto potoka na nové koryto potoka. Je to priamo pri ceste. Tu sa už začalo s výkopom nového koryta. Miesta, na ktoré sa práve pozerám, predo mnou je Slatina. Ako je tá brehová vegetácia stromov. Takže si to pekne rýchlo natočíme, pokiaľ si ma niekto nevšimne a nevyhodí stade to. Dobre. Vlastne sútok Detvianskeho potoka so Slatinou za tými mechanizmami a ešte za lúkou, ktorá je za nimi. Toto je pôda. Sa pôjdeme pozrieť, že koľko korítok tu je. Okay, pozriem. Potok. Dobre. Pred chvíľou som bol pri plynovom potrubí v potoku, tam ich je asi 200 tých korítok. A pozrieme sa tu. Tu majú ideálne podmienky. Tu je taká kamenito štrková lavica a na okrajoch je bahno, čiže to je ideálne miesto, na ktorom by mohli byť, ale už došlo k presunu niektorých tých korítok štátnou ochranou prírody. Ale predpokladám, že by ich presunuli všetky. To je pekné miesto, ktoré bude v najbližších mesiacoch pravdepodobne zasypané a zrovnané. Prirodzená brehová vegetácia. Predo mnou je síce rovná lavica, ale ale sú tu miesta, ktoré sú až 1 meter alebo aj
1,20 m hlboké. Fú. To sa našťastie dá chodiť. Je to celkom pekné smetisko. No dobre. Ideme sa pozrieť. Takže neskočím niečo. Takže neskočí niečo, ale ja som tu videl niečo ako mačku divú. No dobre, už vidím nejaké korítka. Tak, toto sú korítka. Nevidno ich. No, bude príliš zvonené. Sa bližšie. Čo